sa k nám pomaly blíži Sviatok všetkých svätých alebo aj jeho komerčnejšia podoba Halloween. Ako som tak pátrala o pôvode tohto sviatku, tak som došla k zisteniu, že rozhodne nie sme jediní, ktorí prostredníctvom sviatkov, hostín a pamätných dní spomínajú na svojich zosnulých. Rímania si na mŕtvych spomínali na rôznych slávnostiach, vrátane tzv. Lemúrie, čiže obradu alebo sviatku, ktorého tradícia siaha až k počiatkom založenia Ríma. 9., 11. a 13. mája dávali členovia rímskych domácností obete svojim zosnulým predkom, aby sa ubezpečili, že nahnevaní duchovia ich starých rodičov, poprípade prarodičov, ich nebudú ďalej strašiť alebo prenasledovať. Veľký básnik Ovidius mal možnosť zaznamenať, ako tento sviatok v skutočnosti prebiehal. Ovidius tvrdil, že sviatok niesol názov Remúria. Bol teda pomenovaný podľa Rémusa, ktorý bol dvojčkou a bratom slávneho zakladateľa Ríma Romulusa. Ako hovorí legenda, Romulus svojho brata Rémusa počas zakladania Ríma zabil a podľa tejto historky, ktorú Ovidius uvádza, Rémus sa mal objaviť po svojej smrti ako duch a mal požadovať od priateľov Romulusa, aby si ho ďalšie generácie aj naďalej uctievali. Samotný Romulus mu vyhovel a meno Remúria dal dňu, počas ktorého sa Rímania mali venovať svojim zosnulým predkom. Napokon sa z názvu Remúria stalo slovo Lemúria. Z etymologického hľadiska je úplne jasné, že tieto dve slova sú si veľmi podobné, avšak existuje aj druhá teória, ktorá tvrdí, že Lemúria v skutočnosti pochádza z latinského slova Lemures, ktoré označuje nepokojných duchov v rímskej mytológii. Takže určite sa už pýtate sami seba, ako Rímania oslavovali Lemúriu. Ako prvé bolo potrebné dať si dole zo seba topánky, aby človek na sebe nemal žiaden úzol. Úzol bol v tomto období vyslovene zakázaný, pretože predstavoval akúsi blokádu v tele človeka, ktorá bránila prirodzenému prúdeniu síl. Rímania potom chodili všade na okolí s bosými nohami a na znamenie toho, aby odvrátili zlo, ukazovali gesto, ktorému sa hovorilo mano fica, ale my ju dnes poznáme pod názvom figa borova. Ďalším krokom bolo umytie a vydrhnutie bôbu vo vode a jeho následné odhodenie. Niekedy dokonca stačilo, keď si Rímania fazulu alebo bôb strčili len do úst, pomali ju slinami a vypluli ju cez rameno. Pri tomto procese bolo veľmi dôležité hovoriť jednu slovnú formulku, ktorá znela asi takto. Tohto sa zbavujem, týmto bôbom splácam, čo je moje. Ak sa pýtate, prečo zrovna bôb, po prípade fazula, tak to má veľmi jednoduché zdôvodnenie. Rímania totižto verili, že práve v strukovinách prebývajú duše mŕtvych. Tým, že zahodili strukoviny, ktoré symbolizovali, ale zároveň aj obsahovali duše nejakých potenciálnych zlých duchov, dokázali skutočne ochrániť svoj domov. Sám Ovidius poznamenáva, že duchovia sú úplní blázni do jedla a tým, že sa Rímania zbavili uvedených strukovín, duchovia nechali ich domovy na pokoji a utekali za jedlom. Nakoniec obradu už len stačilo umyť samého seba, naraziť do seba zo pár kúskov bronzu z Kalábrie a požiadať tiene 9-krát, aby opustili domácnosť daného Rímana so slovami: duch mojich otcov, choď preč! A máte hotovo. Ak si myslíte, že tento druh obradu je niečo ako čierna mágia, tak sa mýlite. Dnes si síce o tom môžeme myslieť čokoľvek, ale je veľmi dôležité si uvedomiť jednu vec, a to, že rímski duchovia v Lemúrii nie sú totožní s našimi dnešnými modernými predstavami o duchoch. Rímania boli rodovo založení a preto verili, že ak rodová nálada nie je v tej správnej konštelácii, tak by ich to mohlo významne poškodiť a práve preto dodržiavali veľmi striktne všetky uvedené obrady. Hoci sa Lemúria dnes už neoslavuje, tak aj napriek tomu môžeme tvrdiť, že zanechala významné kultúrne dedičstvo v Európe prostredníctvom Sviatku všetkých svätých alebo Halloween. Niektorí odborníci v súčasnosti tvrdia, že práve Sviatok všetkých svätých pochádza z rímskeho sviatku Lemúria spolu s ďalším rímskym sviatkom Parentália. Či a do akej miery je to možné, skúste posúdiť vy sami.